Predstavte si dieťa, narodené do nesmierneho bohatstva, dediča obrovského majetku. Toto dieťa, hoci má titul a prísľub budúceho bohatstva, nemá zrelosť a pochopenie na to, aby takýto majetok spravovalo. Je v podstate rovnaké ako dieťa z menej majetnej rodiny. Jeho život sa riadi pravidlami a obmedzeniami pod dohľadom opatrovníkov a správcov nie pre jeho škodu, ale pre jeho ochranu. Ešte nedokáže pochopiť plný rozsah svojich výsad, ani nemôže vykonávať práva a povinnosti, ktoré s tým súvisia. Tento obraz, ktorý namaloval Pavol vo svojom liste Galatianom, slúži ako silná metafora pre náš duchovný stav pred Kristom. Boli sme ako to dieťa, dedičia slávneho dedičstva Božieho kráľovstva, no neuvedomovali sme si jeho skutočnú hodnotu. Boli sme viazaní základnými princípmi sveta, podobne ako je dieťa viazané pravidlami svojej domácnosti. Žili sme pod systémom nariadení a obmedzení, neschopní pochopiť skutočnú slobodu, ktorá nás čakala. Naša duchovná nezrelosť nám bránila zažiť plnosť Božieho požehnania. Tak ako dieťa, ktoré ešte nedokáže spravovať svoj majetok, ani my sme nedokázali spravovať bohatstvo Božej milosti. Boli sme pod opatrovníctvom zákona, systému pravidiel a nariadení určených na to, aby nás viedli, ale aj obmedzovali. Boli sme v istom zmysle väzňami vlastnej nezrelosti, neschopní vstúpiť do slobody, ktorá nám právom patrila. Tento stav duchovného detstva, hoci bol možno vo svojej dobe nevyhnutný, nemal byť trvalý. Tak ako dieťa rastie a dospieva a nakoniec preberá plnú kontrolu nad svojim dedičstvom, aj my sme boli určení pre väčšie pochopenie a prežitie Božej lásky. Zákon, podobne ako opatrovníci dieťaťa, slúžil dočasnému účelu a pripravoval nás na skutočnú slobodu, ktorá mala prísť skrze Krista. Pred Kristom sme boli viazaní zákonom, systémom pravidiel a nariadení, ktorý, hoci bol zamýšľaný pre dobro, nás v konečnom dôsledku držal v stave duchovnej nezrelosti. Zákon, ako prísny učiteľ, poukazoval na naše nedostatky a zlyhania, zdôrazňujúc našu neschopnosť úplne splniť Božie normy. Slúžil ako neustála pripomienka našich nedokonalostí, podporujúc pocit viny a nedostatočnosti. Boli sme zotročení základnými princípmi sveta, chytení v cykle snahy získať si Božiu priazeň dodržiavaním zákona. Toto úsilie, hoci dobre mienené, sa nakoniec ukázalo ako márne. Ako snaha naplniť bezodnú jamu, naše úsilie dosiahnuť spravodlivosť vlastnými skutkami nás nechávalo prázdnych a frustrovaných. Boli sme uväznení v systéme, ktorý nikdy nemohol skutočne uspokojiť naše najhlbšie duchovné túžby. Zákon bol vo svojej podstate tieňom budúcich vecí, dočasným opatrovníkom až do príchodu skutočného dediča Ježiša Krista. Bol ako zástupný symbol, systém určený na udržanie poriadku a vedenie ľudstva až do času naplnenia. Nemohol však poskytnúť skutočnú slobodu a vzťah s Bohom, pre ktorý sme boli stvorení. Žili sme pod ťarchou tohto legalistického systému, neustále sa snažiať splniť jeho požiadavky, no vždy sme zlyhávali. Tento neustály boj vytvoril bariéru medzi nami a Bohom, brániac našej schopnosti zažiť plnosť jeho lásky a milosti. Boli sme v podstate duchovnými sirotami, túžiacimi po spojení s našim nebeským Otcom, ale oddelení od neho múrom zákona. Ale keď prišla plnosť času, Boh poslal svojho syna, narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom. Táto významná udalosť znamenala zlom v dejinách ľudstva, posun od starej zmluvy zákona k novej zmluve milosti. Príchod Ježiša signalizoval koniec nášho duchovného detstva a začiatok novej éry slobody a zrelosti. Ježiš, božský dedič, vstúpil do sveta pod tým istým zákonom, ktorý nás držal v zajatí. Podriadil sa jeho požiadavkám, nie aby si získal Božiu priazeň, ale aby naplnil jeho účel a nakoniec nás oslobobil od jeho obmedzení. Žil dokonalým životom a demonstroval skutočný význam spravodlivosti, nedodržiavaním vonkajších pravidiel, ale vnútornou premenou srdca. Jeho narodenie pod zákonom bol úmyselný akt božského zásahu, strategický krok, aby nás vykúpil z kliatby zákona. Tým, že sa stal jedným z nás, podliehajúcim rovnakým obmedzeniam a pokušeniam, Ježiš preklenul priepasť medzi ľudstvom a Bohom. Stal sa konečným sprostredkovateľom, tým, ktorý nás mohol zmieriť s našim Stvoriteľom. Príchod Ježiša znamenal úsvit nového veku, plnosť času, okamih, keď sa Boží plán spásy uviedol do praxe. Bol to vyvrcholenie stáročí proroctiev a očakávaní, okamih, keď sa Boží prísľub vykúpenia konečne naplnil.
Svet čakal, nevedomky, na tento okamih, keď dedič príde a uplatní si svoje dedičstvo a tým nás získa za svoje. Štvrtá časť, vykúpenie a adopcia. Ježiš prišiel, aby nás vykúpil z otroctva hriechu a kliatby zákona. Dosiahol to svojou obetnou smrťou na kríži, kde niesol plnú ťarchu našich priestupkov. Jeho smrť nebola porážkou, ale víťazstvom, triumfom nad mocnosťami temnoty, ktoré nás tak dlho držali v zajatí. Svojou obetou Ježiš prelomil reťaze zákona a oslobodil nás od jeho požiadaviek a odsúdenia. Zaplatil cenu za našu slobodu a obetoval sa ako výkupné za naše hriechy. Tento akt nezištnej lásky nám otvoril dvere, aby sme vstúpili do nového vzťahu s Bohom, vzťahu založeného nie na strachu alebo povinnosti, ale na láske a milosti. Už viac nie sme duchovnými sirotami, oddelenými od nášho nebeského Otca. Skrze Ježiša sme boli adoptovaní do Božej rodiny a stali sme sa jeho synmi a dcérami, dedičmi jeho kráľovstva. Táto adopcia nebola založená na našich zásluhách alebo úspechoch, ale výlučne na Božej milosti a milosrdenstve. Tento nový status Božích detí so sebou priniesol hlbokú premenu. Už nás nedefinovali naše minulé zlyhania ani naša neschopnosť dodržiavať zákon. Teraz sme boli identifikovaní ako deti Božie, milované a prijímané ním, bez ohľadu na naše nedokonalosti. Dostali sme novú identitu, nový účel a novú nádej. Piata časť, duch synovstva. Táto premena nie je len vonkajšou zmenou statusu, ale vnútornou obnovou, ktorú prináša Duch Svätý. Boh poslal svojho ducha, aby prebýval v nás a zmocňoval nás žiť ako skutoční synovia a dcéry. Duch je pečaťou našej adopcie, zárukou nášho dedičstva a zdrojom nášho duchovného rastu a zrelosti. Skrze ducha môžeme volať Abba, Otče, výraz dôvernej nežnosti, ktorý označuje náš blízky vzťah s Bohom. Toto nie je ustráchaný výkrik otroka, ale sebavedomý výkrik milovaného dieťaťa. Je to vyjadrenie srdca naplného láskou a vďačnosťou, pretekajúceho radosťou z príslušnosti. Duch nás vedie k všetkej pravde a pomáha nám pochopiť hĺbku Božej lásky a bohatstvo jeho milosti. Zmocňuje nás žiť životy, ktoré sa páčia Bohu, nie z povinnosti, ale z túžby ctiť ho a oslavovať. Je naším stálym spoločníkom, našim učiteľom a našim utešiteľom. Prebývanie Ducha Svätého je znakom skutočnej duchovnej zrelosti. Je to dôkaz našej premeny z otrokov na synov, zo sirôt na dedičov. Zmocňuje nás žiť životy slobody a účelu, kráčajúc v plnosti nášho dedičstva ako deti Božie. Šiesta časť, dedičia prisľúbenia. Už nie sme pod opatrovníctvom zákona, ale pod Božou milosťou. Už nie sme viazaní pravidlami a nariadeniami, ale oslobodení Kristovou láskou. Už nie sme otrokmi hriechu, ale dedičmi večného života. Toto je slávna pravda evanjelia, posolstvo slobody a nádeje, ktoré Pavol hlásal Galatianom. Naše dedičstvo nie je niečo, čo si zaslúžime alebo čo si zarobíme, ale dar, ktorý nám Boh dáva zadarmo. Nie je to odmena za naše dobré skutky, ale výsledok Božej bezpodmienečnej lásky a milosrdenstva. Je to prísľub, ktorý presahuje tento pozemský život, nádej na večnú slávu a spoločenstvo s Bohom. Sme dedičmi Božieho kráľovstva, spoludedičmi s Kristom, určení zdieľať jeho slávu a kráľovať s ním na veky. Toto je naša skutočná identita, naše skutočné povolanie a náš skutočný osud. Je to vyvrcholenie Božieho plánu vykúpenia, naplnenie jeho prísľubu svojmu ľudu. Preto stojíme pevne v slobode, ktorú nám Kristus vydobil a žijeme ako skutoční synovia a dcery Božie, kráčajúc v plnosti nášho dedičstva. Príjmime ducha synovstva a hlášme svetu dobrú správu o Božej milosti a láske. Sme skutočne slobodní.